Dnes je ten výnimočný deň, keď sa z našej lásky stáva manželstvo. Ďakujem vám za všetku lásku, starostlivosť a podporu. Stojím tu pred vami s hlbokou vďakou za všetko, čo ste pre nás urobili. Prosím vás o odpustenie za všetky chyby a o vaše požehnanie na našu spoločnú cestu. Prosím vás o odpustenie za všetky nedorozumenia a vaše požehnanie na našu spoločnú cestu. Prosím aj vás o vaše požehnanie a prijatie do rodiny. Manželstvo má byť školou lásky. Každá láska, pravá láska, tá partnerská, manželská zaistia aj tú takú emocionálnu, patrí tam tá romantika, vášeň, radosť, šťastie, teplo, ale je tam aj ten rozmer obety a bolesti. Začať milovať znamená začať aj trpieť. A všade tam, kde sú takíto ľudia spolu a nie sú emocionálne vzdialení, tak tam existuje permanentná možnosť vzniku konfliktu. Práve dnešný svet tak veľmi potrebuje dobrých učiteľov, lásky a odpúšťania si navzájom. Nech vám teda v tom Pán Boh pomáha. Amen. Ja, Pavol, beriem si teba, Alexandra, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom. Ja, Alexandra, beriem si teba, Pavol, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť vo všetky dni svojho života. Som asi 2 týždne dozadu mal veľmi pekný sen, krásny. Mali sme svadbu. Bol to veľmi krásny sen. Sny môžu byť iba zlomkom toho, aká krásna je realita. Saška, ďakujem, že si ten najkrajší sen, ktorý sa stal skutočnosťou. Pálko, Saška, my vám prajeme, aby ste nielen dnešný deň, ale už celý život boli pre seba najdôležitejší. Aký sme radi, že Saška má takéhoto človeka pri sebe, ktorý je zároveň rozvážny a ktorý vie priniesť pokoj. A dneska si ma presvedčil, že si aj kus chlapa, ktorý patrí nielen do mesta, ale aj do dediny, pretože tak, ako si začal rúbať ten strom, tak to aj tí chlapci, spolužiaci si uvedomili, že to je riadny chlap, čo tu prišiel.